Ahojte, tak vítam vás v trojizbovom byte, pôvodný stav, ulica Tranovského v Dúbravke. Postupne si ho prejdeme, ideme pozrieť tu od vchodových dverí. Vpravo vstupujeme do jednej miestnosti, kde boli robené dávnejšie už podlahy a celkovo tá miestnosť by chcela vymaľovať. Elektrické rozvody sú tu pôvodné, takže nový majiteľ pravdepodobne bude chcieť meniť aj omietky. Skrinka je menená, ale ako vravím, elektrické rozvody sú hliníkové v pôvodnom stave. Tu vľavo je to prerobené, tu bolo kedysi, boli dvere tu a bolo samostatné WC, ale majitelia sa rozhodli, že to spoja a vzniklo z toho toto. Toaleta, bidet, tak to je to spolu. Rekonštrukcia je isto vyžadovaná aj túto kúpeľne. Bude treba nové obklady, dlažby, tu je práčka umiestnená. Dobre, tuto prechádzame do najväčšej miestnosti, obývacia miestnosť a je tu možnosť prechodu do kuchyne aj touto chodbou alebo potom z obývacej miestnosti. Tá potrebuje taktiež rekonštrukciu. Ono už ide len o to, že keď budete robiť tie elektrické rozvody, tak to bude všetko rozsekané. Takže sa budú robiť isto na novo aj omietky, čo by bolo škoda, keby sa neurobili. Dobre, tu máme kuchyňu. Tá je staršieho typu. To už záleží na novom majiteľovi, ale pravdepodobne by bolo najlepšie to celé rozobrať, vyhodiť a urobiť na novo. Tu máme prechod opäť do chodby a vstupné dvere. No a ešte tu máme z obývacej miestnosti napravo jednu miestnosť, kde sú vstavané skrine. Tiež tie otváračky až tak nie každá funguje, tá zrovna áno. Táto myslím, no, tuto to ide ťažšie, tak už by to tiež trebalo vymeniť. No ako vravím, bude treba urobiť na komplet rekonštrukciu. Ak by ste mali záujem o tento byt, tak mi kľudne volajte alebo píšte a dohodneme si obliadku. Zatiaľ sa majte.